sa Mária Mokrá, pracujem ako majsterka odborného výcviku v Strednej odbornej škole obchodu a služieb Kalina v Prievidzi. Rada by som vám predstavila trojročný učebný odbor pracovník v potravinárstve, výroba trvanlivých potravín, ktorý prebieha v duálnom systéme vzdelávania priamo tu v Nestlé závod Prievidza. Duálny systém vzdelávania funguje v dvojtýždňových cykloch, ktorý je rozdelený na 6 dní praktického vyučovania vo výrobných priestoroch Nestlé a 4 dní teoretického vyučovania v škole. V 9. ročníku na základnej škole nás vlastne Nestlé firma pozvala na deň otvorených dverí, kde nám vlastne ukázali rôzne prezentácie, ktoré sa týkali štúdia na tejto škole. A následne vlastne sme sa aj prešli po prevádzke. Keď som bol 9, tak otco mi poradil, aby som išiel do Nestlé, nakoľko je tam možno zarábať popri škole aj peniaze. Bráde tu tiež spokojní, všetci sme tu spokojní. Je to skvelé. Stala som sa s kamarátom, ten mi odporúčil tento odbor, jemu to poradila výchovná poradkyňa a mi sa to zapáčilo. Takže informácie o Nestlé som čerpal od mojich blízkych kamarátov, ktorí sa prihlásili na tento odbor skôr ako ja. A vlastne prišlo mi to ako veľmi dobrá príležitosť nájsť si zamestnanie, ktorým by som sa vedel živiť aj v budúcnosti. Od môjho brata, on tu tiež študoval na tomto odbore a získala som informácie od neho, odporúčil mi ten odbor a páči sa mi tu. Je to veľkou príležitosťou kvôli tomu, že Nestlé má svoje firmy alebo pobočky po celom svete a keby som chcel niekedy v budúcnosti cestovať, tak by ma mohli zamestnať. Není to až tak veľmi namáhavá robota a fakt to človeka naučí ráno vstať do roboty a normálne pracovať. Určite by som vyzdvihla finančné zabezpečenie, ktoré nám ponúka táto firma, zadarmo obedy, za obstaranie oblečenia, takisto aj pranie oblečenia, rôzne aktivity. Môžem zarábať peniaze popri škole a nemusím sa spoliehať na otca, alebo keď pôjdem s kamarátmi von, nemusím si od neho pýtať peniaze. Že môžu si zarobiť popri škole. Z týchto benefitov ma najviac oslovili obedy zadarmo, za ktoré nič nemusíme platiť. Potom prádlo, ktoré nám firma Nestlé aj operie, takže nemusíme ho nosiť domov a vždycky, keď ho potrebujeme, ho máme čisté. Všelijaké exkurzie, pri ktorých naberáme ďalšie skúsenosti, ktoré sa nám zídu pri práci. Za obstaranie obedov, oblečenia, pranie oblečenia, rôzne aktivity. Vedia, že sme študenti a radi pomôžu vždy. Vždycky nás usmernia a poradia nám, bez toho, aby nás nejako vyhrešili alebo pokarhali. Som veľmi rada, že môžem osloviť starších kolegov, ktorí mi radi pomôžu a som im za to veľmi vďačná. Tak túto možnosť vnímam veľmi dobre, pretože sú oveľa viac skúsení ako ja, majú tu odrobené viacej ako ja a je to veľmi dobrá pomoc. Áno, vyhovuje, pretože 6 dní sme tu, len 4 dní oddychujem v škole a opakuje sa to stále. Takže duálne vzdelávanie mi pomohlo v odbornosti a okrem iného aj v tom, že sa vlastne nestratím v tomto závode, viem kde vlastne je čo. Škola mi pomohla v tom, že som si vlastne už našiel zamestnanie hneď po škole. Áno, vedel som, čo sa vo firme vyrába a prišiel som sem s veľkými očakávaniami, že čo ma tu vlastne čaká a bol som milo prekvapený. Dobre bolo, že vlastne už po týždni, čo som tu robil ako normálne zamestnanec, som už vlastne dostal bielu sieťku, lebo vlastne už ma tu berú ako kmeňového zamestnanca. Ja som na tento odbor išiel na náhodu. Netušil som, čo ma čaká, ale išiel som do toho. Vyzdvihol by som pracovné prostredie, ako môžete vidieť, ja som spokojný. A takisto aj zárobok nie je malý, sťažovať sa nemôžem. Najviac ma tu zaujímala tá výroba, ako sa to tu všetko vyrába, aké sú tu postupy a hlavne tí ľudia, ten kolektív, ktorý ma tak prijal a snažili sa ma naučiť všetkom ohľadom operátorstva, ohľadom linky a podobne. Tí ľudia sú aj takí milí, že aj poradia, aj všetko snažia sa vám vysvetliť tak, aby ste to chápali. Vieme sa na seba oprieť
Rada odovzdávam svoje skúsenosti, pretože aj ja som tu začínala ako študentka a viem, aké to je, aké sú ich prvé pocity, keď prídu medzi nových ľudí.